Ako hodnotiteľa by som sa chcela spýtať, že či vás prekvapila úroveň kvality tých súťažných príspevkov, ktoré ste hodnotili v rámci súťaže? Určite áno. V podstate väčšina škôl, ktorá prešla do tohto druhého kola, tak mali veľmi veľký rozsah práce, čo bolo pre mňa dosť prekvapujúce, že v rámci škôl druhého stupňa boli schopní taký veľký rozsah práce urobiť. Aj veľa originality sa našlo v týchto projektoch. Takže určite tá úroveň ma celkom pozitívne prekvapila. Určite bolo dosť náročné nájsť tie najlepšie projekty a vybrať z nich tých 15 najlepších. Určite áno. My sme robili tie modely aut, ktoré sú tam znamenané na projekte. Potom sme zisťovali ich informácie, robili ako prezentáciu pred žiakmi základnej školy v 7. ročníku a 9. ročníku a robili sme kvíz, čo poskytol Ecofond na internete. Hneď keď som videla bilteníky, ktoré prišli na školu, tak som vedela, že do tejto súťaže sa chceme zapojiť. Aká bola najsilnejšia motivácia žiakov pri realizácii projektu? Asi trošku zmeniť štýl vyučovania, možno aj ceny, ktoré sme im slúbili za realizáciu a určite trošku sa uliať z takých obyčajných vecí na vyučovaní. A aká bola vaša motivácia ako realizátorov? Asi tiež trošku zmeniť vyučovanie, to bol základ. Určite aj finančná odmena, ktorú je možné získať a všetko dokopy. Už máte skúsenosť s takouto formou vzdelávania, s projektovým vzdelávaním, alebo je to pre vás prvá skúsenosť tento projekt? Ako súťažný projekt to bola prvá skúsenosť, avšak na našej škole, keď učiteľ učí viaceré predmety, tak medzipredmetové a projektové vyučovanie využívame. Zapojili by ste sa aj do ďalšieho ročníka súťaže? Áno, samozrejme. Alex, mohla by som sa ťa spýtať, aká bola tvoja úloha vo vašom projekte? Áno, tak vlastne ja som robil všetko, skoro všetko teraz som robil ja. Aj prezentácie som robil, pomáhal som, kreslili sme všelijaké veci. Aj krátkočku reklamu do televízie sme robili. Čiže to bola taká spolupráca, ale väčšinou som ja robil. A čo sa ti najviac páčilo z tých vašich aktivít? Čo bolo také najlepšie? Mne sa najviac páčili tie prezentácie teda. Tak sme sa dozvedeli všetko, čo by trebalo, ale aj tá reklama bola ako dobrá, pekná do telky. O čom bola tá reklama do telky? Tak o tom, že lepšie je si kúpiť auto na elektrický pohon, lebo neškodí nášmu životnému prostrediu. A už vieš, čo je to CNG? Áno, je to stlačený zemný plyn. Celkovo sa nám do súťaže zapojilo 84 škôl, ktoré predložili celkovo 90 projektov, takže niektoré školy dali aj po 2 projekty. Tento ročník nás veľmi prekvapil, pretože v rámci tohto ročníka sa do všetkých aktivít zapojilo viac ako 3800 žiakov, čo je z nášho hľadiska veľmi veľký počet a hodnotíme to veľmi, veľmi kladne. Plánujete do budúcna ďalší ročník takéto súťaže? Áno, presvedčil nás o tom aj záujem zo strany škôl o takýto typ súťaže a veríme, že sa nám podarí ďalší ročník vyhlásiť na tému, ktorá bude zaujímavá pre školy a ktorá ich trošku vyprovokuje k novým kreatívnym aktivitám a počinom. Aké ďalšie aktivity ešte Ecofond robí voči školám a jej žiakom? Tak máme pripravené na našej web stránke aj interaktívne webhry, ktoré sú zamerané na oblasť úspor energie a ochranu životného prostredia. Veríme, že sú pre deti zaujímavé. No a pripravujeme do budúcna aj novú multimediálnu vzdelávaciu platformu a putovnú výstavu, všetko na tému zemný plyn, energia 3. tisícročia, alternatívne palivá, respektíve čo s nami bude, ak nebudú klasické zdroje energie.